Chovateľská prehliadka trofejí býva vždy najväčším sviatkom poľovníkov. Je to vlastne ukončenie poľovníckej sezóny a čas bilancovania. Túto nedeľu sa v múzeu vo Svetom Antone zišli všetci z obvodnej poľovníckej komory v Žiari nad Hronom, do ktorej patrí okres Žiar nad Hronom, Žarnovica a Banská Štiavnica. Tohto roku sme mali rekordné množstvo trofejí, ktoré boli predložené na chovateľskú prehliadku. Bolo to 923 kusov, čo je o 56 znovu viacej ako v tej vlaňajšej poľovníckej sezóne. A ja som pri tom vyhodnotení aj spomínal, že tá početnosť raticovej zvery nám u niektorých druhov vzrastá a u niektorých druhov pociťujeme pokles. Tento rok padla dokonca aj jedna zlatá jelenia trofej, o ktorú sa zaslúžil Marek Kvietik z poľovného revíra Chválené Tekovská Breznica, ktorý získal 213,13 bodu CIC. No prehliadka je aj o bilancovaní a podelení sa nielen s úspechmi, ale aj s problémami. Takou nosnou témou chovateľskej prehliadky trofej v roku 2019 bol lov diviačej zvery vzhľadom k šíreniu afrického moru ošípaných v rámci Európy. Máme zatiaľ to šťastie, že na Slovensku sa tento vírus nepotvrdil a všetci poľovníci sa budeme aj v tom nasledovnom období snažiť, aby sme zachovali a zrealizovali všetky opatrenia, ktoré sú vydané štátnou veterinárnou správou. Na základe opatrení ministerstva pôdohospodárstva aj regionálnej, veterinárnej a potravinárnej správy by sme mali odstrieľať stanovený počet diviakov, ktoré sme si naplánovali na túto poľovnícku sezónu, čo sa nám ale nepodarilo. Čiže tu vidím taký jeden problém, ak chceme niečo tlmiť, tak musíme stanovené počty jednoznačne odstrieľať. Ja sa ako tiež teším z toho, že v Českej republike disciplínou poľovníctva dokázali tento africký mor ošípaných zastaviť. Možno si to ale my ani neuvedomujeme, ale keby sme to na Slovensku mali, tak nie len, že budú ohrozené teda stavy diviačej zvery na Slovensku a malo by to aj dopad na poľovníctvo, ale určite by to malo veľký dopad aj na chovateľov ošípaných. Okrem týchto problémov, o ktorých sa aj na tejto prehliadke hovorilo, komora nezabúda ani na svojich členov. Vždy si pripomenú úspechy v jednotlivých revíroch, ale nezabúdajú ani na životné jubileá. Aj tento rok ocenili tých, ktorí sa dožívajú okrúhlych narodenín 60, 70 a 80 ročných. Každoročne za mimoriadne zásluhy, ale aj práve pri príležitosti okrúhleho životného jubilea, predstavenstvo vždy udelí mimoriadne ocenenie jednému svojmu členovi. Tento rok to bol inžinier Jaroslav Dudík. Tak ja si myslím, že v poľovníctve je veľa ľudí, ktorí priniesli ako svojou prácou na tom poľovníckom poli veľa úžitku, či už pre zver, alebo celkovo pre to poľovníctvo. Sú medzi nami aj tu, dnes v tejto budove sú ľudia, ktorí teda určite, či už v roku 2020 budú ocenení, alebo v ďalších rokoch, ale určite ocenenia sa teda dočkajú. Slávnosť, bilancovanie a oceňovanie sa síce skončilo, ale výstava inštalovaná v Sýpke v múzeu vo Svetom Antone zostáva otvorená aj pre verejnosť až do konca mesiaca, konkrétne do 29. marca.